Zmrzlinový pohár z Cookies je odteraz moja topka. Hlavne táto osviežujúca černicová zmrzlina, ktorá vám rozjasní aj ten najhorší deň a o ktorej sa vám bude aj snívať. Tak poďme na to. Začneme s cookies. V robotu rozšľahajte maslo, pridajte obidva cukry a premiešajte. Potom pridajte čokoládu, premiešajte, pridajte múku, prášok do pečiva, sódu a soľ. Nakoniec zamiešajte aj vajíčka. Z hotového cesta vytvarujte rovnaké guličky a dajte ich zamraziť. Do blenderu dajte černice a smotanový tvarohový krém Maťko. Rozmixujte, primixujte ešte kúsok smotany a nechajte v mrazáku zatuhnúť. Zmrzlé guličky cesta rozložte na ples a upečte. Ó, to je nádhera. Krásne vláčne a plné čokolády. To chceš. Rozlámte ich do pohára, pridajte čerstvé černice a nakoniec lahodnú zmrzlinu. Dozdobte kukískami a trubičkami. No, ako z výbornej cukrárni. Aj keď myslím, že takto dobrý pohár by ste v širokom okolí hľadali márne. Podrobný recept nájdete pod videom. Tak šup, toto bez vyskúšania predsa zostať nemôže. Majte sa krásne a tešte sa na ďalšie skvelé recepty.